Dnes si konečne otvoríme všetky čestky, ktoré mi zostávajú z prvej sezóny. Budem rád, ako to video nazdieľaš, no aj nebudem zdrojať a poďme rovno na to. Tak, nečačte si, ja som Otaj a vy práve sledujete ďalšie video zo série Brawl Stars 2.0. Ak by ste náhodou chceli, tak už mám v pravo hore zoznam videí nielen pre Brawl Stars 2.0, čo je séria, ktorú točím od prvého Brawl Passu, respektíve od toho veľkého updateu, to hrám denne. Ale aj sériu, ktorú som točil ešte v beta verzii, ktorú som točil ešte keď to nebolo releasenuté a tak ďalej, tak ďalej. A všetky videá od prvého až po posledné tam máte, je to trošku poznačované tak divne. Ale to je preto, lebo som vždycky začínal od čísla 1. Každopádne nebudem takto na úvod zdržovať, poviem len toľko, že pokiaľ si to video nezabudnite dať odber, budem rád, ak to video nazdieľaš, ak som povedal už v úvode, daj like. Skúsme dať 100 lajkov pre opening, no a poďme rovno na to. Neskutočne sa na toto teším, trvalo to mega moc dlho, kým som sa dokopal do toho, aby som to dal. A tento týždeň si myslím, že nie je nič lepšie, preto využiť túto situáciu, kde vychádza aj história Brawl Stars, ak si nevidel, tak si ju pozri, alebo čokoľvek aj iné video. Každopádne, keď otvoríme túto Brawl Pass, tak vidíte, že túto v novej sezóne tu mám celkom pohodičke tento oný, ale my nebudeme otvárať tento a my budeme otvárať túto previous season. No a konečne dostaneme aj túto skin na Gale'a, otvoríme si týchto 30 big boxov, otvoríme si aj megabox za 10 000 trofej a tak ďalej, takže poďme na to. Rovno začneme 100 powerpointami, neskutočne sa teším na to, preto lebo si myslím, že maxnem nejakého brawlera, ktorého konečne nemám na maxe. Myslím si, že Crow môže dostať 100 pointov, 10 gemov krásne, aj gemy dostajeme z tohoto, piny na Gale'a dostajeme, čo je úplne super. A som zvedavý na to, každopádne poďme otvoriť Brawl Box, kde by nemalo nič padnúť, si myslím. Poďme na ďalší Big Box, boom, 1, 2, 3, OK. To sú také veci, ktoré si myslím, že nepadne nič. Gale, pin, OK. Big Box, sú to Megabox by som zatiaľ vynehal, lebo že vraj, neviem, či to tak funguje, ale myslím si, že áno. Poďme 200 goldu, že čím viac čestiek otvoríte, tým sa percentuálna šanca zvyšuje. Momentálne moja percentuálna šanca na nejaký drop je 0,26% na mytického brawlera, čiže veľká šanca, veľmi veľká šanca, a 0,02% šanca na legendárku, takže si myslím, že to nebude ono. Každopádne ešte predtým, než budeme otvárať nejaké veci, tak by som si myslel, že môžeme upgradenúť aj Colta na max level. Koľko stojí vlastne brawler na maximum level? Pretože jediného, komu mám na max, je Karol a myslím si, že Colta tiež môžeme dať na max. Takže ja si myslím, že why not, on má dve star powerky, takže poďme skúsiť za 800 goldu a za 1250 dajme ho na max, nech máme odomknutú star powerku krásne a môžeme dostať aj star powerku z dnešného openingu. Čož nie je vôbec zlý nápad, hej? Dobrý nápad som dostal teraz, čo? This is big brain time. Tu Shellyovú ešte asi za tých 1250 nebudem maxovať, i keď čo budem robiť s goldami, tak poďme maxuť tú Shellyovú tiež na level 9, trošku som si teraz minul goldu, ale myslím si, že to nie je nič hrozné, preto lebo sa nám to oplatilo, lebo aj momentálne máme nejakú tú percentuálnu šancu na to, že dostajeme star powerku, takže poďme na to, rovno budeme pokračovať ďalej, nie je toto, ale previous season, nesmie sa zabudnúť prekliknúť, 500 goldu, vidíte, dostal som naspäť goldy, ktoré som minul skoro vlastne, ani zďaleka, ale skoro. Máme tu aj pin na Gale'a, môžeme ešte nejakých brawlerov dať na sedmičku, ktorých nemáme. Tick môže ísť na sedmičku, takže aj tam môžeme dostať gadgetu, čo je super. Sprout môže ísť na trojku, čo je celkom v pohode. A ja by som asi najprv vyzbieral túto tieto veci, ktoré sú tu tieto pointy na brawlerov. 300 by som dal na Crowa, aby som ho už konečne mal na vyššom leveli, takže môžeme upgradenúť aj Crowa, ktorého takto dáme na 6 a dokonca aj na 7, takže Crow môže mať gadgetu, čo je super, ten štít by som strašne chcel. No a pokračujeme ďalej, pričom skúsme otvoriť teraz ten megabox, nech to nie je stále o tom istom, poďme na to. Poďme na to, ja si tu zakriem číslo, aby som bol trošku prekvapenejší, bum, poďme takto, nevidím, aké tam máte vám číslo, ani vy to nevidíte, 11x Penny, 28x Barley, 30x Gale, takže ho môžeme upgradenúť, 40x Jackie, takže ju môžeme upgradenúť skoro, 8-bit, alebo teda 76x8-bit, a poď, OK, nič nepadlo, OK. Myslel som si, že padne, ale nevadí, OK, Big Box, poďme ďalej, bum, 1, 2, 3, OK, dneska nemáme také šťastie, jak minule, ale myslím si, že to nie je dôvod, 20 gemov, wow. Gale pin, OK, tie dva megaboxy si tam ešte necháme. Poďme na piny najprv, na nejaké malinké boxiky, ktorých dostajeme úplne prd. Pin zase túto, megaboxy tu necháme, big boxy otvoríme, OK, bum, bum, bum. Aj keď z big boxu mi tiež padlo niečo, 100 týchto pointov. Teraz rozmýšľam, na koho to dám, že či to dám na Surge'a, alebo to dám na niekoho ako Leona, že by som to dal, alebo Crow'a. Skúsime toho Crow'a vyupgradovať úplne na max. Poďme skúsiť Crow'a vyupgradovať absolútne a úplne na max. Poďme, 500 pointov pre Crow'a.
Čiže absolútne super, môžeme upgradenúť Crowa. Takže ja by som chcel mať proste Crowa na max. Neviem, je to môj sen proste mať Crowa na max, takže poďme. A už mi chýba len jeden level, ktorý chýba len 200 pointov, takže si myslím, že to je úplne krásne vymaxovaný Crow. Máme tu ešte nejaké 500 goldu, OK, môže byť. Gale pin, OK, big box, poďme na to dvojka, takže nič. Musí tam byť trojka, musela byť posledné číslo blikať. O, blika, takže poďme na to 3, 2, 1, boom. Star Powerka našeli, takže krásne, úplne v pohode, tu máme Star Powerku našeli, to som presne preto to maxoval. No a už tu máme len Gale pin, máme tu Merchant Gale skin, takže krásne, tu máme skin, konečne mám skin na Gale'a. No a týchto 500 pointov nebudeme samozrejme dávať do Crowa, pretože by sme prerobili a dáme to do Leona, ktorého takto, myslím si, že možno aj maxneme. Gale'a dokonca tiež môžeme dať na sedmičku, takže poďme dáme ho na sedmičku. Dneska to je dosť upgradovací videjko. 8-bita môžeme dať na štvorku, boom, krásne. Leona môžeme dať na osmičku, v pohodičke, krásne. Emsku môžeme dať na vyšší level tiež. Barleyho nebudeme dávať na osmičku ani nič takého, toto už sme vyupgradovali, OK. No a poďme ešte na ďalšie nejaké veci, ktoré nám tu zostávajú. Big box ďalší, takže poďme bum bum, nič nám nepadlo, poďme ďalší big box, bum bum, OK, nič nám zase nepadlo, čo je celkom škoda. A máme tu ešte 30 big boxov, ktorých skúsime otvoriť najprv 10, potom si dáme mega box a potom by sme mohli ďalšie nejaké dať, OK, poď bum bum bum. Krásne, myslím si, že dneska maxime dosť brawlerov a to som ešte ne... Oh! OK, to bola gadžeta, fú, keby teraz začala sa točiť postava, tak sa si blázni, máme gadžetu na týka, takže v pohode. Vidíte, ďalší drop napadol z boxu, OK, môžeme sa pozrieť aj na naše percentuálne šance po tomto boxi, či sa nám nejaké zvýšili, alebo nezvýšili, alebo také niečo. Vidíme, že Mythic Brawler je stále rovnaký, aj toto, takže poďme si to trošku obzvláštniť a dáme túto mega box od Trophy Roadu, takže poďme na to, nebudem si zakrývať číslo, alebo budem si zakrývať číslo, aby ste to mali trošku epickejšie, takže bum, 247 goldu, 10x Poco, 12x Bali, 29x B, 31x Leon, 54x Dynamic a už máme len bonus items, z ktorých je 200 token double row, 500 goldu si zoberieme, no a Trophy Roadu sa blížime k 11 000. No a tu máme už len tie mega boxy a nejaké tie big boxy, takže poďme ešte ďalšie. O, máme niečo, o, gadžeta na Broka, OK, môže byť. Strašne čakám novú postavu, ale myslím si, že moje šťastie už som si všetko vyminul v minulom openingu. Vy ste to aj hovorili, že vlastne som si vyminul všetko šťastie, že mi už pol roka nič nepadne. Takže dúfam, že nemáte pravdu, pretože teraz mi celkom slušne padajú aj Star Powerky, aj gadžety, aj všetko toto. Franka môžeme dať na level 5, čo je super. No a poďme na to. Už poďme dootvárať ešte posledných 5 big boxov. Poďme skúsiť. Posledných 5. Bum, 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 bum. A potom si dáme tie mega boxy, ktoré tu dneska mám prichystané pre vás. Do openingu, poď. Oh, Mr. P napadol, yes, ja som to vedel, že nám dneska niečo spadne. Yes. Som zvedavý, koľko budem mať teraz percentuálnu šancu. Mr. P, to je super brawler, tiež som chcel Mr. Pia, takže Pia, Mr. Pia som chcel, ale nie, Mr. P je naozaj super, takže krása. Dáme Sprouta ešte aj na štvorku, Mr. P new, wow, to je super, wow, OK. Teraz si myslím, že máme to šťastie, ktoré, ak nám, ešte máme 2, OK, stále máme veľkú percentuálnu šancu, poďme skúsiť teraz otvoriť ten megabox, jeden, bum, 6, ja som to vedel, chlapci, to som presne čakal, bum, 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 a poďme, čo je tam, poďme, Star Powerka na Colta, OK, čakal som novú postavu, ale poďme dať ešte jeden megabox, bum, 5, OK, to už nie je nič, ale to nevadí, máme nejaké tie pointy na kopu brawlerov, takže poďme to ešte vyupgradovať, nejaké tie lacné upgrady, jak 8-bita, jak Nani, túto môžeme dať na vyšší level, Surge'a môžeme dať na vyšší level, konečne nejaké upgradovačky, ktoré sa mi mega oplatia. No a poďme ešte otvoriť nejaké tie big boxíky, preto lebo to je úplne super a môžeme to prestrieľať, príde si, nesi, dve veci, gadžeta a Star Powerka, OK, zlákol som sa, že by padla postava, čo by bolo úplne insane, keď by padla, ale ani toto nie je zlé a mohla by ešte raz svietiť takto dvojka, alebo sedmičku by sme mohli mať v megaboxe a vy by ste ma ukrižovali, keď by to tak bolo. Každopádne bum bum bum. Myslím si, že Crowa za chvíľku budeme mať aj max. Neviem, či nám, OK, nepadajú nám moc tieto upgrady, ale B môžeme dať na 5, takže v pohode. No a poďme na ďalší megabox. Bum. 6. Yes. Keby teraz padla postava, tak by som bol neskôršie vďačný. Píšte do komentáru, či si myslíte, že padne postava alebo nie. Poďme na to. Bum. A jednotka bum. Yes, je tam Mortis. Áno. Woo! Yes.
yes, moje... Woo, mytický brawler, krása, máme Mortisa a... Oh, yes, poďme, krásne, to bude zas clickbaitový názov. Takže poďme ešte nejaké tie big boxíky, teda mega big boxíky sú to otvoriť, potvárať, bum, bum, bum. OK, poďme ešte, na peťke sa zastavíme a zase po... Bum, bum, bum. Po ďalších piatich si dáme ďalší megabox. Bum, bum, bum. OK. Bum, krásne. No a teraz poďme to skúsiť tak, že si neukážem to číslo, ani vám ho neukážem. Bum, poďme. Megabox. Leon, Tick, Dynamite, Daryl, Piper a Starpowerka. OK, takže bolo tam niečo, čo je super. Starpowerka našeli, OK, 200 token doublerov v pohodičke. No a poďme otvoriť posledných 5 big boxov. OK, Mr. P, môžeme ho zdvihnúť na vyšší level. OK, bolo by sranda, keby z posledného megaboxu niečo spadlo, ale myslím si, že to nie je moc reálne. OK, posledný boxík, krásne a bum. OK, bum, 3, 2, o, niečo máme a je to gadgeta na Gale, čo je super vec, pretože on má tú push trepku, takže je to v pohode. No a konečne, poďme ešte nejakých brawlerov vylepšiť takto na videjko, nech to nevylepšie mimo videa, takže Mr. Pia môžeme dať na trojku, neviem, či sa to skloňuje Mr. Pia, ale ja to budem skloňovať Mr. Pia, lebo to je super. Máme tu gadgetu na Penny, čož ani neviem, čo robí, ona má už dokonca dve gadgety, čož som ani nevedel. Dynamajka môžeme dať na sedmičku, takže sme ho dali dosť neskôr na sedmičku, lebo tam je tá gadgeta. Broková gadgeta tu je, OK, Galeová gadgeta tu je, OK. Tiková gadgeta tu je, OK. Crowová Starpowerka, dokonca, teda Coltové obidve Starpowerky, Shellyové obidve Starpowerky, OK. Krásne. No a poďme, máme tu posledný megabox, ktorý si tu dneska otvoríme. A myslím si, že po tomto táto sezóna je úplne dokončená. Ja viem, že už jednotka bola skončená dávno, ale poďme na to. Jeden megabox, posledný, ktorý tu máme. Dáme si zase štít. A keby mi... Ešte si pozriem percentuálne šance, koľko mám tentokrát. A stále zostávajú na 0,26%, čo je celkom dosť. Takže ak mi z tohoto niečo spadne, tak si myslím, že by som mohol otvoriť ešte aj megabox, ktorý je v šope. Takže bum, poďme na to. Bum, OK. 182 gold, 10 krát kov, 13, 19 stick, 40 krát Jesse a 47 krát poko. A teraz niečo spadne. OK, nespadne. Škoda, veľká škoda. Nevadí, máme aj tak dve nové postavy, ktoré sa hodia. Sú to dve mytiky. Máme niekoľko nových gadžetiek, niekoľko nových vecí. No a keďže je to takýto špeciálnejší diel, tak za 50 gemov, aj keď sa mi to moc neoplatí, tak si otvoríme jeden big box. Keď by to bola nejaká oferka, tak si poviem OK, ale bohužiaľ nie. Tak poďme aspoň takto megabox jeden otvoriť, dáme si... Posledný megabox dneska, bum, za 49 gemov, nerobte to, neoplatí sa to, ale ja to urobím pre video, 10, 14 krát Jacky, 31 krát Orsa, 40 krát Tick, 41, no a že vidím, že je bonus remaining, takže už tam nebude žiadna postava, ale aj tak dve mytické postavy sú celkom v pohode, minuli sme dosť gemov na toto, krásne, teším sa, som fakt zvedavý na to a proste ešte poďme túto 100 goldu a jeden big box si dáme, OK, jeden posledný big box, ktorého nič nespadlo, OK, ja som na toto závislý, takže poďme ešte brawl box. A ešte skúsime toho Crowa vymaxovať, takže ja si myslím, že na Crowa, keďže je to špeciálne môj obľúbený brawler, tak si myslím, že tých 100 pointov mu odbetujem aj z tohto videa. 68 goldu som dostal, čiže v pohode, takže vy keď máte maxnutého Leo, tak sa vám to dá. No a poďme, Crowa vymaxujeme bohužiaľ až teraz, ale to nevadí, 1250 goldu, bum, krásne, Crowa máme na max. Počkáme si na gadžetu a na Starpowerku, ja nebudem otvárať žiadne čestky mimo videa, všetko vidíte vo videjku. No tak tu ťa zastavím. Práve si povedal, že to všetko budeš otvárať o videjku, ale neuhádnete, čo sa mi stalo. Večer som si omylom na schvál otvoril Big Box, ktorom padla Starpowerka na Crowa, takže vám sem hodím screen a ja nebudem zdrojovať a pokračujem o videjku, ja len aby ste to vedeli. Každopádne to je ešte videjka všetko, pokiaľ si video páčilo, nezabudnite sa páčiť, pokiaľ si video nepáčilo, nezabudnite sa páčiť, nezabudnite, ja som bol taj modrýky živo sosia svojim názorom, myšie kompetitom, no a my sa vidíme niekedy ďalšiu veda, takže čau. A zdieľaj toto videjko!